Máme upraviť tento výraz pre každé m väčšie ako 0. Poďme teda na to. V čítateli si to upravím ako 23 krát m na 1,48 krát m na 1,16. Do menovateľa dostávam m na 1,12. Môžem si to dovoliť preto, lebo m je väčšie ako 0. 23 krát m na 48 v menovateli. V čítateli mám 1 plus 3 a v menovateli dostávam m na 1,12. Čož nám robí 23 krát m na 4,48 a v menovateli m na 1,12. Čitateľ si ešte môžem upraviť 23 krát m na 1,12 a v menovateli je m na 1,12. Keďže m je nenulové, môžem to vykrátiť a tým pádom mi zostáva iba číslo 23. Úloha vyriešená.